Prečo sa nám sereš do drog? Drogy? Odkedy robia Berciho ľudia drogy? To je lácný turecký heroin. Dostane v Košice, budú jeho plné ulice. Volali mi z Bratislavy, že je to dohodnuté na najvyšších miestach. Čo to chceš vidieť? Pozri, kto to podpísal. Jirokos. Slovenská informačná služba. Od teraz. Preberáme vecmi. Farkašovci si na mňa najali vraha. Musíš ho dať urobiť niekomu zvonku. Ale kto je inžinier? Šikovný chlapec. Drahý, ale spoľahlivý pasovo trojí písmenkovi. Dávno som to nevidel. Daj mi moca. Neboj sa, nezabijem ti ho. Toto bola havária. Takú musel nabrať. Bulldozer. Niekto ho dobil na smrť. Potom nabúral jeho auto do steny a posadil ho za volant. Tak vieme aj kto, aj že prečo, aj kde. Myslel som, že sme parťaci. Ty mne veríš. Odrazite môže iba takto, komu veríš. Ťažká noc, pán kapitán? Čo som robil? Ak mi povieš, že si to nepamätáš, urobím ti scénu. Pozor, ozbrojená lúpež je úplne iná sadzba. Čo, zlato? Som Lea. Čo je s mojim mladým? Prežije. Keby sa mi to čo stalo, si to prečítaj, pusti si kazetu a môžeš o tom napísať. Keď budeš mať gule. Odkaz odovzali? Vedia, že viem. Vojna našich ľudí s policajtmi. Je to najmenej, čo teraz potrebujeme. Keď chce vojnu, bude mať vojnu. Pojď do Leon. To ti garantujem.